V tomto videu si prejdeme kroky prvým prihlásením a editáciou užívateľského účtu. Otvoríme si stránku www.mergado.sk a v pravom hornom rohu klikneme na tlačítko Prihlásiť sa. V prihlasovacom formulári vyplníme užívateľské meno a heslo a potvrdíme. Na úvodnej stránke Mergada rozklikneme ikonu užívateľa a zvolíme nastavenie. Tým sa nám zobrazia formuláre pre editáciu užívateľských údajov. Tu môžete dodatočne doplniť užívateľské údaje alebo prepnúť jazyk Mergada. Na ďalšej záložke môžeme zmeniť fakturačné údaje či fakturačné obdobie a na poslednej záložke je možné zmeniť heslo. Po uložení zmien sa pre návrat do Mergada prepneme na rozcestník a klikneme na Prejsť do aplikácie. Pre odhlásenie z Mergada znovu rozklikneme ikonu užívateľa a použijeme tlačítko Odhlásiť.